Ak ste v útorok ráno prechádzali popri gymnáziu Mikuláša Galandu v Turčianskych Tepliciach, možno ste mnohí s hrôzou skonštatovali, to je ale neporiadok, lebo neporiadok tam naozaj bol, avšak s prívlastkom kontrolovaný. Mesto Turčianske Teplice spolu s partnermi sa rozhodli zorganizovať environmentálnu aktivitu pod názvom Spoznaj, čo do komunálneho odpadu nepatrí. Platíme dosť aj za smeti a chceme prakticky každej vekovej kategórii ukázať, čo sa s tým dá robiť, čo sa s tým nedá. Chceme sa tej pravde pozrieť do očí, viete, lebo tiež počúvame, že málo triedime, málo separujeme, málokrát sa vyváža. Ani v susedných Tepliciach, ani v našom meste a určite ani ďalších slovenských mestách a obciach nebude s odpadom nikdy spokojnosť. My ľudia sme už raz takí. Radi kritizujeme to, čo pre nás nerobia iní. V tomto prípade pracovníci technických či komunálnych služieb. Málokedy sa však pýtame sami seba, čo preto odpadové hospodárstvo robíme my sami. Ľudia v Turčianskych Tepliciach vedia separovať, tak by som to zhrnul od môjho nástupu. V podstate sme znížili množstvo komunálneho odpadu z 3300 tón na 1700. A teraz v podstate presne to hovorím, že už potrebujeme vstúpiť ešte viac do toho systému a ešte viac robiť tú osvetu a vysvetľovať tým ľuďom, čo sa ešte dá do tých zložiek vytriediť. Dobre, tak povedzme, čo môžem ja urobiť viac preto, aby to bolo lepšie? Ja tvrdím venovať tomu viac času. Lebo celé je to iba o tom dneskať občania Turčianskych Teplíc majú veľa možností, ale každý ešte poníma odpad tak, akože je to iba odpad a venujem tomu len tých našich 10 sekúnd. Vy ste na tom ako pán primátor? Triedite ten odpad? Dávate si na to pozor? Tak snažím sa. Nevravím, že je to 100%, ale snažíme sa v domácnosti triediť. Takisto aj na úrade, ale to nikdy nebude ako 100%. Ale snažíme sa tak, aby toho odpadu bolo čo najmenej. Špeciálna environmentálna aktivita spočívala v tom, že na jedno miesto bolo dovezené primerané množstvo komunálneho odpadu z mestských odpadových nádob. No a následne pred zrakmi verejnosti a najmä detí sa pracovníci technických služieb, ale aj mesta doslova zahrábali do hory odpadu a urobili jeho analýzu. Teda podľa tejto obrovskej kopy bolo možné naozaj zistiť, akí dôslední sú Tepličania v triedení odpadu. Tu si ideme naliať trošku toho čistého vína. Uvidíme, ako to dopadne. Ja si myslím, že to deťom len prospeje. Teraz vidia, čo to je námahy a práce. Jednak aj cítia, nielen vidia, že to nie je jednoduché, keď ten odpad netriedíme a ako to teda potom funguje. Už som tam našla aj mozzarelu, našli sme tam obaly s jogurtov, sáčky a nejaké obaly z čokolády a také veci. A ty si sa priam nevedela dočkať, kedy si dáš tie rukavice a kedy budeš môcť triediť odpad, tak čo ty hovoríš na takúto robotu? Je to aj ťažké, niekedy nevieš, kam to patrí a niekedy vieš presne, napríklad, že keď máš vreckovku, tak vieš, kam to patrí, ale napríklad, aj keď sme boli doma, sme nevedeli, kam patrí mlieko. Podľa mňa je to veľmi ťažké, podľa mňa by ti tí ľudia mohli triediť, nech majú aspoň ľahšie. Mali by sme sa viacej pozrieť na to, že ako to vyzerá a mali by sme viacej triediť. A ty triediš? Áno. A s niečím máš problém, alebo vieš presne, čo kde patrí? Presne. Ja sa snažím. My aj doma máme teda rôzne tie sáčky, do ktorých to triedíme. Takže myslím si, že snažím sa k tomu zodpovedne pristupovať. My máme doma iba dva koše a moc netriedíme. Takže čo bude po tomto dnešnom dni? Možno, že budeš trošku aj rodičom hovoriť, že mali by sme začať triediť viac? Hej. Je to určite v fáze osveta. Ja takisto som bol medzi tými deckami, pýtal som sa, či doma separujú, či sa s tým stretli učiteľky s nimi. Takže, viete, je to aj pre nich ako veľmi poučné a je to lepšie raz urobiť, ako stokrát počuť. Dôležité je to určite vzhľadom na životné prostredie a samozrejme aj vyvíjajúce sa odpadové hospodárstvo, kde v podstate čím ďalej, tým viac idú ceny za komunálne odpady uloženie. Hore stúpajú tie náklady, takže a celá hierarchia odpadového hospodárstva je postavená na zákazu skládkovania v určitom období. Takže jednoducho predchádzať tým odpadom je najideálnejšie a keď už vznikne, tak ho správne vyseparovať.